Čiže úplne nastavenie klimatizácie, kde sa dá zresetovať maximálna a minimálna poloha klapiek. Keď vám náhodou fúka z jedného viac, z druhého menej a všetko máte pootvárané, tak je tento gombík, fúkanie dopredu a klíma. Musíte to podržať naraz. A začne vám to preblikovať aj jedno aj druhé. A ono teraz chodí s tými klapkami hore dole. A všetko sa to vráti do normálu. A už je to nastavené. Takže verím, že takomu pomohlo.